Šumnice, pýtam, Kríšo, či jej brat tak je dohútor. Povedz jej, že še tu bude mať jak kráľovna. Kráľovne nečapujú pivo a neodháňajú štámgastov. A to nemyslíš vážne, že na tej fizlovnejšie bude mať lepšie ako tu? No ona hovorí, že všade sa bude mať lepšie ako tu. Ale ja mám problém, chápeš? Ona keď sa nevráti, tá ja zbankrotujem. Ale prosím ťa, nepreháňaj. Pardon. Moja chyba, hej. Donesem druhú na účet podniku, dobre? Čo? Čuješ toto? Že na účet podniku? A toto tu je celý deň. A s tým Charliem je to ešte horšie. Nie, ja ešte pár dní a ja sebe podpálim vlastný bar. Celý bar podpálim, nech dostanem aspoň nejaké penieži z poistky. Črepy prinášajú šťastie. Larisa. V civile. Divné. Jasne, rozumiem. Čo, zaž nás prišla sekirovať? Nie, ona prišla za mnou. Máme rande. Čo? Mhm. No tak áno, o hodinu je začína služba a chceme sa aspoň na chvíľku vidieť. To čo je, že akože na chvíľku vidieť? Dobre, rozumiem. Neskôr si zavoláme. Dobre, pá. Ahojte. Čo je? Ahoj, láska. Čo si dáš, láska? No asi jablkový džús. Výborne, ja si dám kávu. Dones nám to tam. A prosím ťa, nerozlej to, áno? Rád by som Sergiovi zaplatil. Čo mal znamenať ten bosk? No tak bosk väčšinou znamená prejav. Sympatie, náklonnosti, lásky. No áno, ale bude nás ohovárať celá dedina. A to vadí? Tak nie. Čo všetko je, Dorici? Se kníž, no aspoň od nebudeme mať pokoj, no. No ale co mu načisto preplo? Najskorej nechá pašovania a vecka ešte dá do kopy z hentu, tam. Čo bude ďalej? Dá sa kvížlom ako jeho foter. Aj ty nestráš. A zrob mu to tu kávej. Hahahaha.